babka je na tom, hej? Čo môže byť je na tom? To môže. Ľudia, nám to bude nechutiť, ale... Keď sa dá, to treba si pomôcť nejako, bo... A ja pozerám, že... Že by nebolo zle na tom aj one porezať a normálne... Ale na ktoré kusy sú väčšie tu? Čo? Na... Tlačiť kapustu. Au, si sa buchol. No. Bum. To by veľa bolo, ale...